už pojde ta mamina, no? Chce sa postaviť? Počkaj, poď. Chce sa postaviť. Tuto už bude za chvíľu taká vodička. To, pozri. No, už stojíš? No, dobre. Ale ona už vie, že má ísť, len sa jej nechce. Ide? Ale ukecaná, ale kde nič, tu nič. Ahoj! GoPro, stop recording.